vyslovenie súhlasu s medzinárodnou zmluvou je potrebné 47 prítomných, 114 za návrh, 30 proti 30. Pociťujem smútok. Po 48 hodinách sme schválili veľmi dôležitý dokument, veľmi dôležité zákony, ale tá druhá strana mince je, že už nebude Slovensko komentované ako čierna ovca, ako čierna diera, ako nezodpovedná, nedôveryhodná krajina. Aby informoval Národnú radu o výsledku prerokovania návrhu vlády vo výbore a tiež Vyslovujem spokojnosť s tým, že Euroval bol schválený, že Slovenská republika sa opäť vrátila na mapu Európy a že Slovenská republika najmä prostredníctvom niektorých politických subjektov je vnímaná ako dôveryhodný európsky partner. Ďakujem pekne. Opozícia dnes v snahe vyhovieť Bruselu hodili všetko cez palubu, predvolebné sľuby, dohody, vládu, nemali problém vydierať. Skrátka, zažili sme to, že boli ochotní spraviť úplne všetko len preto, aby predkolene mohli splniť želania Bruselu. Veľmi ma to mrzí. Národnej zmluvy a preto žiadam o vyňatie tohto bodu z programu tejto schôdze.